Mikroregión Teplička. Mikroregión Tepličku sme založili 20. mája v roku 2003 v spolupráci s 4 obcami, alebo 4 obce, Trenčianska Tepla, Trenčianska Teplica, Dolná Poruba, Omšenie. Podpisovali vtedy spoločnú zmluvu pán doktor Trokan, Jozef Marček, starosta Omšenia a starosta Dolnej Poruby Vladimír Slivka. Tento mikroregión sme podpísali kvôli tomu, že sme chceli vytvoriť nejakú spoločnú skupinu a vytvárať spoločné akcie na rôznych poliach pôsobnosti nášho regiónu, to znamená kultúrne, športové, spolupráca škôl, spolupráca regiónu, skutočne vo všetkých oblastiach. O tom svedčí napríklad aj plán hospodárskeho sociálneho rozvoja regiónu, ktorý sme robili 16 mesiacov, to bolo ešte z operačného programu SAPART, stalo to cez 4 milióny. Samozrejme, ten cieľ tohto regiónu smeroval k tomu, aby sa podporovala jednak aktivity všetkých 4 obcí, ale to také kvázi centrum, alebo kvázi tá naša dolina je taká tichá spoločná dolina, kde by malo byť vlastne nejaké to kultúrne využitie, a to centrum je v Trenčianskych Tepliciach, čo je logické. Centrum regiónu sme aj spravili na Mestskom úrade v Trenčianskych Tepliciach, to je všetko v poriadku. Región fungoval takým spôsobom, že všetky finančné výdavky, ktoré sme robili, podpisovali dvaja starostovia, respektíve primátor starosta, a ročne sme mali rotáciu vedenia regiónu, to znamená, vždy sa jeden menil, aby vždy ďalší rok a ďalší riadil tento región. Toto fungovalo už pokiaľ nenastúpila miestna akčná skupina a samozrejme finančné prostriedky, ktoré sme tejto miestnej akčnej skupine zohnali. Hovoríme konkrétne o 2,4 až 2,7 milióna, jak sme sa dozvedeli na valnom zhromaždení v marci tohto roku, kde tieto finančné prostriedky boli na to, aby sa zabezpečil rozvoj regiónu. Stále hovorím o tom, že aj adresa tohto regiónu a regionálneho zručenia aj miestnej akčnej skupiny je na Mestskom úrade v Trenčianskych Tepliciach. Čo sa stalo teda a akým spôsobom sa tento región vyvíjal? 2 roky sme v podstate fungovali, pripravovali sme spoločné projekty, pripravovali sa celá stratégia, k tomu samozrejme v prvom rade sa samozrejme schválili tie finančné prostriedky a my ako jedni z dvoch v našom regióne sme dostali finančné prostriedky na miestnu akčnú skupinu. 2 roky sme teda zostávali v tom, že tieto finančné prostriedky sa nejakým spôsobom prerozdeľujú, vytvárali sme na to podklady, vytvárali sme na to projekty. Verili sme stále, že ten cieľ je cieľ posilnenia regiónu a nie povýšenie svojich osobných záujmov nad záujmy regiónu. Toto si myslím, že je jeden z hlavných príčin toho, ako dnes fungujeme v rámci regiónu. Posledná situácia bola taká, že pred rokom, keď končilo programové obdobie, skoro takto pred rokom, respektíve na jar v roku 2014, sme začali postupne sa spýtovať, kde teda tie finančné prostriedky išli, akým spôsobom išli, pretože kľúč, ktorý sme navrhovali v rámci mikroregiónu, akým spôsobom má tento kľúč byť spravený, nikdy to primátor Trenčianskych Teplíc neschválil. Bolo to podľa počtu obyvateľov, podľa nejakého iného kľúču, čo sme navrhovali, nikdy to takto nefungovalo a v podstate momentálne aj za tie posledné 4 roky o finančných prostriedkoch rozhodoval jeden jediný človek, čo sa nám nikdy v regióne nestalo. To bol aj môj cieľ. Jedno zo zásadných otázok v transparentnosti bola tá, že pokiaľ dvaja ľudia z regiónu budú podpisovať všetky finančné operácie, ktoré sa v rámci regiónu urobia, ja s tým nemám absolútne žiadne problémy. Preto nastali aj problémy s platením členského, pretože druhá moja otázka bola, kam ide členské. Na túto otázku som ešte do dneskažka odpoveď nedostal. Akým spôsobom sa to momentálne vyvíja? Veľmi jednoduchým. V júli minulého roku 7, respektíve 6 členovia z 12 požiadali o zvolanie valného zhromaždenia. Toto valné zhromaždenie nakoniec aj bolo, aj sa uskutočnilo. Bohužiaľ na toto valné zhromaždenie som nebol ani ja pozvaný, nebol na to pozvaný ani starosta Omšenia, ani starosta Dolnej Poruby, pokiaľ mám od nich informácie, aj keď sa v Omšení už vymenil starosta od 15.11. minulého roku po voľbách. Toto valné zhromaždenie prebehlo s jediným cieľom, teraz hovorím môj záver, ktorý mám ja ako predstavu, akým spôsobom sa to doriešilo. Z 11, respektíve 12 členov valného zhromaždenia, títo boli v auguste minulého roku rozšírení na 16 členov. S akým cieľom? Veľmi primitívnym a jednoduchým cieľom. Predpokladalo sa, že bude riadne valné zhromaždenie, pretože metodika miestnych akčných skupín sa mení a na novom valnom zhromaždení museli byť rozšírený región, pokiaľ sa región funguje. To znamená, že nie už 4 obce, ale musí tam byť minimálne 7 obcí, musí tam byť takéto kilometre štvorcové a musí to byť takéto regionálna stratégia. Čiže s týmto cieľom Teplice zvolali valné zhromaždenie.
hovorím znova, na ňom som sa nezúčastnil, kde sa rozšírilo počet členov valného zhromaždenia na 16. To znamená, že pôvodná stratégia regiónu, a hovoríme o starostoch a primátorovi, sa zmenila na členov miestnej akčnej skupine, čiže už regionálne združenie, respektíve starostov obcí Teplice na miestnu akčnú skupinu nepotrebujú. Takýto je výsledok valného zhromaždenia, že vlastne v žiadnom riadiacom orgáne, keď hovoríme o správnej rade, nie je žiadny starosta z nášho regiónu, čo je teda tragédia. Nehovorím o Trenčianskej Teple, ktorá je najväčšia obec tohto regiónu. Na nátlak starostu Omšenia, ktorý je strategický v rámci spájania celého regiónu Uhrovecko, Krásnovesko a Trenčiansko-Teplicko, potom bol starosta Omšenia zobraný do správnej rady. Čiže znova by som zopakoval, že dve zásadné veci. Prvá zásadná vec, dvaja ľudia z regiónu musia podpisovať všetky finančné operácie. Druhá zásadná vec, chcem, akým spôsobom sa hýbu finančné prostriedky a akým spôsobom sa bude región financovať. Máme na to určité stanovy, ktoré sú samozrejme schválené. Ja len pre príklad hovorím, že na valné zhromaždenie, kde sa rozširoval počet členov regiónu, som dostal pozvánku, kde je program valného zhromaždenia a propagačný materiál, čo je podľa stanov nepripustné, nie je to možné, nikto to so mnou ani neprerokoval, ani nemal záujem nejakým spôsobom na tom participovať, aby sme sa dostali do týchto strategických dokumentov, aby sme tieto strategické dokumenty podoťahovali spoločne. Takže ja sa dneska oprávnene pýtal som sa aj ostatných, že akým spôsobom teda ten mikroregión funguje, či je ešte záujem mikroregiónu fungovať, alebo či teda sa bavíme len o míňaní finančných prostriedkov v rámci nejakej štruktúry, ktorá niekde nejako funguje. Toto je jediný môj cieľ. Ja to nepotrebujem, ja nemám záujem tento región nejakým spôsobom rozbíjať. Ja chcem, aby sa tento región rozvíjal. Je to úžasný región, len bohužiaľ nie je prípustné, aby do toho niekto akýmto spôsobom vstupoval, komunikoval, aby sme dostali relevantné podklady k tomu, ako sa tie finančné prostriedky doriešili, akým spôsobom boli rozdeľované a čo sa teda z nich spravilo. Zachádza to až do takých vecí, že pán primátor píše mojim poslancom, ja ho nemám rád a ja neviem čo, ja ho ohováram. Nie. Ja chcem rozvíjať mikroregión, ja chcem, aby sme vedeli transparentne, tie peniaze idú, aby sme si vedeli doriešiť svoje úlohy tak, ako sme v roku 2003 začali, s takýmto cieľom, aby sme ten región aj dokončili.